Pohronské osvetové stredisko začalo sériu vzdelávacích kurzov pre začínajúcich výtvarníkov. Prvý kurz s názvom Paleta tvorivosti bol už v marci. Kurzy sú určené pre začiatočníkov pokročilých, všetkých tých, ktorí sa chcú naučiť niečo kresliť, malovať alebo podobné výtvarné techniky. Chcela by som na tomto kurze ukázať alebo precvičiť si také techniky kresby, čiže vlastne účastníci budú kresliť zátišie pomocou ceruzky, jednoduchú kompozíciu, aby sa naučili perspektívu, aby sa naučili vlastne zobrazovať objekty v priestore. Je to taká základná vec, ktorá sa vždy vyučuje. Lektorka Dominika Dodeková som si vybral kvôli tomu, pretože mám s ňou skúsenosti, spolupracoval som s ňou na niektorých kurzoch, ktoré boli určené aj pre deti. Má skúsenosti s deťmi a vie ukázať ľuďom od základu, ako sa pracujú s tým, s takýmito základom kresby. Tak ja vlastne sa venujem kresleniu už od mladá a vlastne veľmi mám rada kresbu ceruzkou a inšpirujem sa prírodou, rôznymi prírodnými formami, ale mám rada aj architektúru a vlastne tie jednotlivé prvky architektúry spracovávam do rôznych kompozícií a vznikne z toho taký zaujímavý obraz. Takže viac menej tejto technike sa venujem, to mám rada. Na kurze sa môžu naučiť základy týchto technik nielen tí, čo majú prirodzený talent, ale aj my, čo sa nám malovanie páči a chceme to vedieť. Prvý zo série kurzov bol venovaný kresbe, no pripravené sú aj ďalšie techniky. Na kurze sa môžu zaujímcovia naučiť základy techniky kresby, plastickej kresby, základy kompozície obrazu, ako tvoriť teple, studené, ladenie, budovanie portrétu, malba temperov a podobné veci. Taktiež sa môžu naučiť aj malbu akvarelovou technikou, základy olejom malby. A týchto stretnutí by malo byť približne 10, ale oni by mali pokračovať aj v budúcom roku, nielen v tomto. Ja si myslím, že dnešná doba je dosť náročná, z každej strany sa na nás vrhajú rôzne problémy a vlastne výtvarná vždy aj pre mňa bola takou arteterapiou, tak si myslím, že v dnešnej dobe je veľmi obľúbená a každému odporúčam, aby vo svojom voľnom čase sa uvoľnil a niečo si pekne nakreslil a môže byť určitým relaxom a určitým spestrením v bežnom živote človeka. Základné veci kresby či malby sa môžete naučiť na kurzoch Pohronského osvetového strediska. Ten najbližší bude už 29. apríla. Vy k takto získaným základom by ste mali pridať tréning, ktorý potrebujete k tomu, aby sa vaša kresba zlepšovala a tou poslednou vecou je trpezlivosť. Na všetko kreslenie si treba nájsť čas a pokoj, sústrediť sa a hlavne robiť to s radosťou. Bez radosti by to nemalo žiadny zmysel, povedala na záver lektorka Dominika Dodeková.